Evening, everybody. Dobrý večer všetci. Let's open with a word of prayer. Začneme modlitbou. Lord God, we thank you for your watch care, Pane Bože, ďakujeme Ti za tú starostlivosť, for your goodness towards your people throughout the earth. za tú dobrotu k svojmu ľudu po celej zemi. Each of us can see and experience that the final events are rapid. Každý z nás môže vidieť a môže zažívať, že tie posledné udalosti sú rýchle. We have so much to learn, so much to unlearn, Máme toho veľa sa naučiť a veľa sa odučiť. and time is our enemy A čas je náš nepriateľ, as well as our friend. rovnako ako náš priateľ. Help us to redeem the lost time, Pomôž nám vykúpiť ten stratený čas the wasted time. a ten premrhaný čas. We see prophecy fulfilling before our eyes, My vidíme proroctvo, že sa naplňa pred našimi očami. and we realize that individually and as a movement, we are far behind. A uvedomujeme si, že individuálne a takisto ako hnutie sme ďaleko pozadu. We ask that you forgive us, Modlíme sa, aby si nám odpustil and I ask that our individual and corporate repentance is sincere. aby naše individuálne a spoločné pokánie bolo úprimné. In Jesus' name, amen. V mene Pána Ježiša. Amen. I want to welcome you all back to the last presentation. Chcel by som vás privítať pri tejto poslednej prezentácii. I'm sure you can appreciate the subject of voting rights is a complex and a difficult subject. A určite viete, že tá téma práv potratov je dôležitá téma. I hope that you have all realized up to this moment, A dúfam, že ste všetci rozpoznali do tohto momentu over the last two presentations, za posledné dve prezentácie, that there has been a change in our thinking, že v našom myslení sa stala zmena. a realization that we are not just observers, but that we are actors in prophecy. Také rozpoznanie, že my nie sme len pozorovatelia, ale takisto sme účastní na tých proroctvách. The studies that stretch back nearly 1 decade Štúdie, ktoré sa rozprestierajú skoro v dekáde, even though at the time both the speakers and yourselves, the audience, didn't understand the ramifications of what was being taught, a aj tí učitelia, aj tí, ktorí počúvali, tak nerozumeli tomu, čo sa učí. we can see now the pieces of the puzzle being brought together. A teraz vidíme, že tie kúsky puzzle dávame dohromady. And the small steps that we have taken over the years are all coming to bear fruit now. A tie malé kroky, ktoré sa robili počas tých rokov, tak teraz začínajú prinášať ovocie. So whilst it may seem a large jump into the unknown, Takže môže to vyzerať ako veľký skok do nepoznaného. while this may seem new and radical, Alebo to môže vyzerať nové a radikálne. it's been a long time in coming. Ale prichádzalo to už dlhú dobu. And even though it may have taken you by surprise, A možno aj keď vás to mohlo prekvapiť, if you have followed through and accepted the messages over the years,
ak ste si prechádzali tie posolstva, nasledovali ste ich za posledné roky, I think on reflection, it will be surprisingly comforting. myslím, že v tom odraze by to bolo také utešujúce. It will have the ring of truth. Malo by to znenie tej pravdy. There are people who have messaged me Sú ľudia, ktorí mi napísali and have said they have been thinking about these things, a hovorili, že oni rozmýšľali nad týmito vecami. but they have been afraid to voice their thoughts. Ale oni sa báli hovoriť o tom, alebo povedať nahlas tie myšlienky. Because they knew it was heretical to think along these lines. Pretože oni vedeli, že to bolo heretické nasledovať tieto They're the linie. messages that I've received. Takže sú to tie správy, ktoré som dostal. I haven't received any that tell me to step down and resign because I'm talking politics now. Ale nedostal som žiadnu takú, že aby som odstúpil, pretože hovorím o politike. Of course, I'm referring to Ellen White's position on politics in 1899. Ja sa odvolávam na pozíciu Ellen Whiteovej ohľadne politiky v 1888. In letter 25 that we read in the previous presentation. 1899 v tom dopise, ktorý sme čítali v predošlej prezentácii. So I want to correct a mistake that I made. Chcel by som napraviť chybu, ktorú som spravil. We discussed the personal is political in the last presentation. V poslednej prezentácii sme hovorili o tom, že osobné je politické. And I gave the wrong date. I was thinking of another significant concept. Historickým konceptom. The personal is political was a term that was coined in 1970. A to osobné politické je termín, ktorý bol použitý v 1970. The 1989 date was for a different important concept that we are grappling with in our movement. Dátum 1989 bol iný dôležitý historický kontext, ktorý spájame v tomto hnutí. So I don't know if I'm sure all of you have not seen the title for the previous presentation. Určite ste nevideli ten názov na predošlú prezentáciu. And I don't know if it's too long for certain languages. A neviem, či to nie je príliš dlhé pre určité jazyky. So the title that I wanted to give Ale názov, ktorý chcem dať, was You Influence Society. bol, že vy ovplyvňujete spoločnosť. The personal, you, Osobné, vy, influences society is political. ovplyvňujú spoločnosť, takže je politické. And we discussed that at length in our previous study. A my sme o tom hovorili hlbšie v predošlej štúdii. The personal is political. Osobné je Your politické. personal influence affects society. Takže váš osobný vplyv má efekt na spoločnosť. Má dopad na spoločnosť. So that's how many people understand this phrase, this concept. A to je to, ako mnohí ľudia rozumejú tomuto konceptu alebo tejto fráze. And that is correct. A je to tak správne. But when it was used in the early days, it had a different connotation. Ale keď to bolo použité v tých skorších dňoch, tak to malo inú súvislosť. So the title I wanted to give for the second presentation had another component to it. Takže názov, ktorý chcem dať tej druhej prezentácii, má ešte iný komponent v tom. Society influences you. Spoločnosť má dopad na vás, alebo vplyv. So the title that I wanted to give was Society influences you, you influence society. Takže ten názov je, že spoločnosť má vplyv na vás a vy máte vplyv na spoločnosť. So when we think about this phrase,
Takže keď uvažujeme nad touto frázou, we often think about how our behavior influences those around us. často myslíme na to, že ako naše správanie ovplyvňuje tých okolo nás. But the original usage was to explain a different phenomena. Ale to pôvodné použitie bolo na to, aby vysvetlil iný fenomén. How the world around you influences you in your personal life. Ako svet okolo vás má vplyv na vás, na váš osobný život. So why is there so much abuse in marriage? Why do men abuse their wives so often? Takže prečo je toľko veľa zneužívania v manželstve? Prečo muži tak veľmi zneužívajú manželky? It's because we live in a world, in a culture that impacts men and influences them to think in those lines. Pretože my žijeme vo svete alebo v spoločnosti, ktorá má dopad na tých mužov. And they get that idea because society oppresses women. A oni majú tú myšlienku, pretože spoločnosť utláča ženy. So a husband, even if it's unwittingly, unconsciously thinks, Takže muž, aj keď nejako bez alebo podvedome si to myslí, alebo if the world thinks women are second-rate citizens, they must be. ak si svet myslí, že ženy sú nejakí druhotriedni občania, tak to tak musí byť. And they don't want to appear silly in the eyes of their, I just call them their mates, their friends. A oni nechcú vyzerať hlúpo v očiach svojich priateľov alebo kamarátov. So mates is an English slang for male friends specifically. Takže títo kamaráti, to je taký ten mates, to je anglický slang pre They'd look small if mužských they kamarátov. treated their wives as their equals. A oni vyzerajú takí malí, keď jednajú so svojimi ženami ako s rovnými. So even if you get what we might ostensibly say a decent man, society will mold that man into a monster. Takže aj keď by ste mali muža, ktorý by bol nejaký taký slušný muž, tak tá spoločnosť by ho nejako pretvorila na nejaké monštrum. So that's what this phrase was. This is how that phrase was originally used. Toto je to, ako tá fráza bola pôvodne použitá. And we tend to use it in the opposite way nowadays. A my sme to teraz použili takým opačným spôsobom. The women have to stand up for their rights as individuals and they will influence society. Ženy majú povstať ako individuál, ako jednotlivci a majú ovplyvniť tú spoločnosť. The suffrage movement as an example. Ako príklad je hnutie sufražetiek. Suffrage is the right to vote. A suffrage je, alebo to je právo So voliť. to clear that up. So the personalist political has these two facets to it, and it came in 1970. Takže toto osobné politické má také dve fazety a prichádza to v 1970. And I'll give a link to a web page that explains that. A pošlem tu link alebo odkaz na stránku webovú, ktorá to vysvetľuje. So that's just for people's reference, and someone on the Zoom forum can share that with the members. Niekto by to mohol zdieľať zo Zoom fórum s členmi. Okay, so we have already spoken about Ellen White's position on voting. Takže my sme už hovorili o pozícii Ellen Whiteovej ohľadne volieb. I condensed a 6-page letter into a single page. A ja som skrátil ten 6-stranový dopis na jednu stranu. So we literally have hundreds of her words that say, essentially, it's a sin to vote.
Takže my sme doslova mali stovky jej slov, ktoré hovorili, že je hriech voliť. The reason it's sinful A dôvod, prečo je to hriešne, is because you become a partaker of the politician's sin if you vote for them. je preto, že by ste sa stali účastníkom toho hriechu v politike. Hriechu v politike. So a subject such as this is screaming out for participation from the members to have a dialogue about this. Takže takáto téma je, že by mali kričať tí členovia tohto hnutia, aby o tom hovorili. And in fact, those of us who are at this camp meeting in person, this is an in-camp meeting, in-person camp meeting, we discussed this, I think, for another hour after our last presentation. A tí, ktorí sú osobne na tomto camp meetingu, tak sme o tom ešte hovorili asi hodinu po tej prezentácii. And if you're like me, I enjoyed that 1 hour discussion than I did the presentation. A ja som si užil tú hodinu tej diskusie viac ako tú prezentáciu. I learned a lot more in that discussion than I did reading out or A ja presenting. som sa dozvedel alebo naučil oveľa viac v tej diskusii, ako keď som to čítal alebo Okay, prezentoval. so we can see the problem in thus saith the Lord. Takže my vidíme ten problém takto hovorí Pán. We have to do so much if we're going to be intelligent adults. My musíme urobiť toľko veľa, keď chceme byť dospelí, And inteligentní. when I use the phrase intelligent adult, I use that quite often. A keď použijem tento termín inteligentný dospelý, používam ho dosť často, I'm taking that phrase, that concept, from the writings of Paul, and I'm using it in the exact way that he uses it. At least I believe I am. ja beriem túto frázu od Pavla a používam ju presne takým istým spôsobom, ako ju používal on. Verím, že ju takto používam. So we're going to look at voting from another perspective. Pozrieme sa na voľby z inej perspektívy. And the previous study, the time frame of that, I'm just going to call it the Sunday law time frame. A tá predošlá štúdia, taký časový rámec toho, ja by som povedal, že je to nedeľný zákon, časový rámec. So now we're going to discuss the time period. It's around 35 years before this. This is in the 1860s. Takže teraz budeme hovoriť o časovom období asi 35 rokov predtým a to je 1860. 60. roky. And the hot topic, the political hot topic that's occurring in this era is prohibition. A taká politická horúca téma, ktorá sa preberá v tomto období je So the prohibition comes from the word to prohibit or to stop. prohibícia. Takže prichádza to zo slova zakázať. And really, the other term that you're all familiar with is this is the temperance issue. A proste toto je taký problém o striedmosti. We all have an understanding of what temperance is. My všetci máme porozumenie, čo znamená striedmosť. But when that term was used in this era, in this history, A keď tento termín bol použitý v tomto období, tejto ére, it had a specific meaning. I think we all know what it is. malo to špecifický význam. Dúfam, že všetci vieme, aký. It was the use and the selling of alcohol. Bolo to použitie a predaj alkoholu. So the prohibition question is dealing with the legality of selling alcohol. Takže tá otázka prohibície
sa zaoberala s tým predávaním a konzumáciou alkoholu. So I'm going to read a series of Spirit of Prophecy quotes. Ja budem čítať I may paraphrase them to make it easier. citáty z ducha prorockého a budem ich parafrazovať, aby to bolo jednoduchšie. So 2 years after the church basically organized itself, 2 roky potom, ako sa cirkev zorganizovala, so we're in the year 1865. takže nachádzame sa v roku 1865. This is the third general conference session. Toto je tretie... They have one every year now in that era. Tretia schôdzka generálnej konferencie. 63, 64, 65. Takže 63, 64, 65. So the hot topic that they're discussing is the subject of prohibition. That's the context of all that's on their mind. Tá horúca téma, o ktorej oni hovoria, je táto téma prohibície. To je koncept, ktorý majú na mysli. But you're well aware that the civil war is raging, 61 to 65. Ale dobre viete, že v tomto období proste prebieha občianska vojna. 61, we often 65. discuss 63, the midpoint of that war. Často hovoríme o tom bode stredu v roku 63. Tej vojne. So this is taken from the Advent Review and Sabbath Herald. Toto je zobraté z Advent Review a Sabbath Herald. It says the following. Resolved, that means agreed, voted upon. Resolved znamená to, že je potvrdené alebo So I'm going to read prijaté. the whole paragraph and then I'll allow the translators to do their work. Budem čítať celý odstavec a potom to nechám preložiť. That in our judgment, the act of voting, when exercised in behalf of justice, humanity, and right, is in itself blameless and may be at some times highly proper, but that the casting of any vote that shall strengthen the cause of some crimes as intemperance, insurrection, and slavery, we regard as highly criminal in the sight of heaven, but we would depreciate any participation in the spirit of party strife. Rozhodli sme sa, že podľa nášho názoru je hlasovanie, ak sa vykonáva v prospech spravodlivosti, ľudskosti a práva, samo o sebe bezúhonné a v niektorých prípadoch môže byť veľmi vhodné, ale že odovzdávanie hlasov, ktoré posilňujú príčiny takých zločinov, ako je nemiernosť, povstanie a otroctvo, považujeme pred nebom za veľmi zločinné. Odmietame však akúkoľvek účasť na duchu stranických sporov. Deprecate means to condemn. We would condemn any participation in the party spirit or party strife. Takže odmietame akúkoľvek účasť na duchu stranických sporov. Takže oni volili, that it's okay to cast your vote. This is a secular vote. Že je v poriadku dať tie hlasy alebo voliť under certain terms. Za určitých okolností. They list justice, humanity and right. A oni dali na ten zoznam spravodlivosť, ľudskosť a práva. But they say something else. They say at sometimes it's highly proper. Ale oni ešte hovoria, že niekedy je to vysoko teda správne ísť. So
I want to highlight that because as you research this topic, takže ja by som to chcel zvýrazniť, pretože keď si because I know we're not going to finish this, študujete túto tému, pretože viem, že toto nedokončíme teraz, you're going to discover, hopefully if you read as I do, tak vy objavíte, ak budete čítať tak ako ja, that there's two types of voting that you do. Tieto dva druhy volenia, ktoré There's a robíte. voting that is blameless. Je voľba, ktorá je nevinná, And there's a voting that is highly proper. a je voľba, ktorá je vysoko prospešná. And I'm going to suggest that A ja by som povedal, že to sú dve rozdielne veci. Let me try to say it this way. A chcel by som to povedať takto. And this statement here that we've just read does not prove this point. I'm just laying it before you now. A toto vyhlásenie, ktoré teraz poviem, nedokazuje túto pointu, ale ja to dávam pred vás So the teraz. two types of vote are the following. Tie dva druhy volenia sú nasledovné. There's a vote, Je voľba, there's a personal vote that you je make. osobná voľba, ktorú robíte. It's your personal business. Je to vaša osobná záležitosť. You keep it to yourself. A necháte si to pre seba. That's the blameless one. To je tá nevinná. But there comes a time, Ale je čas, alebo sú a časy, situation, alebo nejaká situácia, where it's highly proper to vote. kde je vysoko Which prospešné means voliť. that the issue that's at hand requires voting upon. Kedy tie problémy, záležitosti si vyžadujú, aby sa volilo za to. And then it goes beyond a person's individual thoughts and ideas. A to ide potom ďalej za tie osobné myšlienky alebo názory. So there's the personal private, Takže je tu to osobné súkromné and then there's the what I will call important issues to vote on. a potom sú tu tie, čo ja nazvem, dôležité záležitosti, za ktoré sa má voliť. But whatever the situation, whether it's minor or important, Ale akákoľvek je situácia, či je to osobné alebo dôležité, you can't vote nemôžete voliť for parties or people za strany alebo za ľudí, that are criminal. ktorí sú kriminálnici. And that's where the problem arises about us voting. A to je ten problém, ktorý je, že my máme voliť. Because according to you, everyone's a criminal if they're not in the movement. Pretože podľa vás všetci sú kriminálnici, keď nie sú v hnutí. Isn't that what Revelation teaches? Nie je to to, čo nás zjavenie učí? Revelation 17, Babylon. Zjavenie 17, Babylon, The mother of harlots. matka smilníc. Sorry, I got distracted for a moment. So, as long as they're not criminals, Takže ak nie sú kriminálnici, but we need to understand that term carefully. my musíme rozumieť tomu termínu opatrne. Okay, so I'm just going to stop here, and I want to go into a discussion that two people are having. They're Ja by som Adventists. tu chcel zastaviť a ísť do diskusie, ktorú majú dvaja ľudia adventisti. Okay, so they have watched a presentation on voting, Takže oni sledovali prezentáciu na tému and volieb. the commentator or presenter has said something, A ten komentátor alebo
ten, čo prezentoval, tak povedal niečo. And then there's the comments at the end of it that people can say whatever they want to say. A na konci je priestor na komentáre, kedy ľudia môžu povedať čokoľvek chcú povedať. Okay, so this is in 2020, A toto je v roku 2020, October, v oktobri. and so it's just before the election. Takže je to pred voľbami. And so this Adventist minister is going to do a presentation on voting rights, basically. Takže títo It's topical. adventistickí prezentátori robia tie prezentácie na tému volieb. Remember, we're dealing with the subject of criminality. A pamätajme, že sa jedná o tému kriminality. Remember, Ellen White says it's the criminal offence to vote for whom? Pamätajte, že Ellen Whiteová hovorí, že je to kriminálne niečo voliť pre koho? A Sunday keeper. Pre toho, kto uctieva nedeľu. She didn't quite say it like that, but that's essentially you can read that into what she's saying. Someone who promotes Sunday. Ona to možno takto nehovorí, ale je to esenciálne, alebo je to v podstate to, čo ona hovorí, že niekoho, kto uctieva nedeľu. Because you know they're all tricksters, aren't they? Ale oni nás chcú všetci nejako oklamať, alebo nie? You vote for them, Oni they vás get všetci... into power. Takže vy budete za nich voliť, oni získajú moc. And what will they do? A čo oni urobia? Change the constitution, rewrite the laws and introduce Sunday. Zmenia ústavu, prerobia zákony a zavedú nedeľu. And it was your fault. Bola to vaša chyba. Because politician A and B, they're both criminals. Pretože politici A aj B, oni sú obaja kriminálnici. And therefore, you can't vote for anybody. Preto vy nemôžete voliť za nikoho. This is not some abstract theory. This is how you think. Toto nie je žiadna abstraktná teória, toto je to, ako vy October rozmýšľate. 2020. Október 2020. So the discussion is two people. Takže tá diskusia je medzi tými dvoma Trump ľuďmi, and Biden. Trump a Biden. And they're both the same. A oni sú obaja rovnakí. Do we agree that they're both the same? Súhlasíme, že oni sú obaja rovnakí? Of course they are. Samozrejme, že sú. Because they both keep Sunday. Pretože oni obaja zachovávajú And nedeľu. therefore, you cannot vote for either of them. Preto vy nemôžete voliť ani za jedného z nich. So, the summary of this minister's presentation was Takže súhrn alebo zhrnutie týchto prezentácií based bol upon his study of the spirit prophecy. na základe jeho štúdia ducha prorockého. Follow your conscience and vote if you want to. A že hlasujte, ak chcete. We might say a common sense, nuanced position. My sme povedali, že je to taká pozícia zdravého rozumu. This is what one of the comments says. Toto je to, čo hovorí jeden komentár. Thank you, Pastor. Ďakujem, pastor, kazateľ. But you did not include Ellen White's counsel Ale nezahrnul si do toho radu Ellen about Whiteovej voting for men that exalt Sunday. ohľadne toho, že zvolenia And mužov, that ktorí voting for zachovávajú these nedeľu. men would assign a portion of guilt in proportion to their sins. A že vlastne to, že si zvolíme týchto mužov, tak budeme mať nejakú časť viny. To the person who voted for them. Teda tí ľudia, ktorí za nich volili, budú mať vinu. This is a serious issue. Toto je vážny problém. Just in case you were ignorant or trying to trick us, I added that bit in. Takže v prípade, že by ste sa nás chceli oklamať, Here's the full quote, Pastor, in case you missed it. tu je ten citát toho pastora, So they give the whole quote. takže dám vám celý citát. Then they say this. Takže oni potom povedali toto.
And this is where most of you are stuck. A toto je to, kde mnohí z vás sú I will not zaseknutí. vote for Biden Ja nebudem voliť Bidena just to keep Trump out a len preto, aby som because of zbavil her Trumpa. words in this quote. Len pre tie jej slová v tomto citáte. Both Trump and Biden trample the Sabbath. Takisto aj Trump, aj Biden pošľapávajú sobotu And exalt Sunday. a vyvyšujú nedeľu alebo If I zachovávajú vote nedeľu. for either, then I believe I'm a partaker in their sins. Ak by som volil za ktoréhokoľvek z nich, tak verím, že by som bol s účastníkom na ich hriechoch. This is what disappointed me about your presentation. A toto je to, čo ma sklamalo na tvojej Because you did prezentácii. not address this quote in light of the current election. Pretože si nehovoril o tomto citáte vo svetle tých súčasných volieb. And you may be leading God's people astray. A možno nejako So I really zavádzate want us Boží to ľud. think about this. This is on topic and it's current. Takže chcem, aby ste nad týmto rozmýšľali. Je to k téme a je to nedávne alebo And- súčasné. This is not a new subject. A toto nie je nová téma. Because if you go back all the way to where we started, Pretože ak by ste išli ďalej tam, kde sme začali, 1865, 1865, they've all just voted in the conference. We'll say they've all agreed in the conference oni volili v tej konferencii, that it's both preto- blameless to vote politically takže je nevinné voliť politicky and it's highly proper, which means it's necessary sometimes. a je to vysoko prospešné, takže niekedy je to nevyhnutné. This is not some theory. To nie je nejaká teória. They mentioned one of the crimes against heaven as slavery. Oni zmienili They mentioned another ten one, trestný čin proti insurrection. nebu je otroctvo. A ďalší je vzbura. Who's Vzbura. doing the insurrecting? A kto robí tú vzburu? All the southern states. It's a topical matter. That's the point I want us to see. Všetky tie južné štáty v tej téme. To je tá pointa, ktorú chcem, aby sme videli. This is the Confederate States because Toto they sú go tie- into a confederacy. Konfederačné štáty, lebo oni idú do tej konfederácie And they are, I don't even say proposing, they are fully fledged insurrectionists. a oni sú vlastne, propagujú tú vzburu. Oni sú tí vzbúrenci. I'm going to give a loose definition. Insurrection is rebellion against the government. A táto vzbura je rebelstvo voči vláde. And their argument is, A ich argument je, we the people of the government, not you over there. my sme ľudia vlády a nie vy. Vy tam. This was a fight between the federal government and the states. Toto bol boj medzi federálnou vládou a medzi štátmi. And the federalists said this was insurrection. A tí federalisti povedali, že toto je vzbura. And the insurrection is over the right to have slaves. A tá vzbura je nad tým právom mať otrokov. And because we're Adventists, A pretože my sme adventisti, we're worried about alcohol. tak my sa So we have trápime to add that one in. s alkoholom. So the point I'm making is this is a current topic. Takže tá pointa, ktorú robím, je, že toto je tá taká súčasná téma, alebo And there is not one Sabbath keeping party. I'm going to venture to say not one Sabbath keeping politician that you're going to vote for.
Neexistuje žiadny taký nejaký politik, ktorý by uctieval sobotu alebo zachovával sobotu, ktorého by ste mohli voliť. So there are two people you can vote for, the criminals or the non-criminals. Takže sú dvaja ľudia, za ktorých môžete voliť. Sú to kriminálnici a nekriminálnici. It's up to you, but you're allowed to vote. To na vás, ale je vám dovolené voliť. And what's the difference between the criminals and the non-criminals? A aký je rozdiel medzi tými kriminálnikmi a nekriminálnikmi? None. There is no difference. Žiadny. Nie je medzi nimi žiadny rozdiel. Because they both keep Sunday. Pretože oni obaja zachovávajú nedeľu. We need to understand how to relate to, I'm going to call it prophecy. A my musíme porozumieť tomu, aký vzťah máme mať k proroctvu. There are the good and there are the bad people. Sú dobrí a sú zlí ľudia. And the definition of good and bad has to be contextual. A tá definícia dobrého a zlého musí byť kontextová, alebo musí to byť v kontexte. The church resolved that in 1865, and you know Ellen White was there. Cirkev to odmietla v roku 1865 a Ellen Whiteová tam bola. And there is not one statement that you could find where she opposed that vote. A nie je žiadne vyhlásenie, ktoré môžete nájsť, že ona bola proti tomu. So the point I'm trying to make here is not just that you can vote. It's more than that. Takže tá pointa, ktorú chcem spraviť, nie je len to, že môžete voliť. Je to viac. There are two types of vote. Sú dva druhy volieb. I call them insignificant votes and important votes. Ja by som ich nazval, že nevýznamná voľba a dôležitá Who you're voľba. going to vote for, A potom, keď si vyberiete, že za koho budete two voliť, types of vote. sú dva druhy volieb. One, you can choose to vote or not to vote. It's up to you. Jedna je, že môžete si vybrať, či budete voliť, alebo nebudete, je to na vás. The other type of vote, you don't have a choice. You must vote. A tie druhé voľby sú také, že nemáte na výber, musíte voliť. Because it's highly proper. Pretože je to vysoko prospešné. But when you vote, you can't vote for criminals. Pretože keď budete voliť, tak nemôžete voliť za kriminálnikov. Problém je, according to the Ten Commandments, all of them are criminals. že podľa 10 prikázaní všetci sú kriminálnici. None of them respect Exodus 20. Pretože nikto nerešpektuje Exodus 20. They'll break the Sabbath. Oni všetci porušujú sobotu. That's what that Adventist argument was. That To je Adventist person's to, argument. čo bol argument toho človeka adventistu. So we have to be able to discern something. Takže musíme byť schopní rozlíšiť niečo. We need to be able to distinguish between right and wrong. Musíme byť schopní rozlíšiť, čo je správne a čo nie je správne. In 1865, what's the issue that is right and wrong? A v roku 1865, čo je ten problém, čo je správne a čo je nesprávne? They list 3 items. Oni dali na zoznam 3 predmety. Alcohol, Alkohol, alebo 3 veci. insurrection of the Confederate States, Vzbúra tých konfederačných štátov and slavery. a otroctvo. That's what makes you innocent or a criminal. To je to, čo vás robí buď nevinným, alebo kriminálnikom. There's no Sabbath in that argument. A v tých argumentoch nie je žiadna sobota. Because both the North and the South, whatever party you are affiliated to, you're all breaking Sabbath. Pretože či už je to sever alebo juh, v akejkoľvek strane ste, tak oni všetci porušujú sobotu. So this SDA pastor in 2020 Takže tento adventistický kazateľ v said, 2020, according to my understanding, you're free to vote.
Povedal, podľa môjho porozumenia máte slobodu voliť. And we got these clever Adventists who said, A my máme týchto šikovných adventistov, ktorí povedia, počkať, you didn't give us the whole quote, so you're deceiving us. ty si nám nedal celý citát, takže ty nás zavádzaš. Because Ellen White says you can't vote for anyone who Pretože- keeps Sunday. Pretože Ellen Whiteová hovorí, že nemôžete voliť nikoho, kto zachováva nedelu. And that's a thus saith the Lord. A to je, tak to hovorí Pán. Today, Dnes? I know those people online can't see, but we can smile about this because everyone here is smiling. Ja viem, že ľudia to nevidia, lebo všetci sa tu smejú, že môžete sa na tom zasmiať. Because it's so obvious to see now. Pretože je to také očividné to vidieť teraz. Back in the day, we would have just been saying amen to this person. Ale naspäť v tom čase by sme povedali amen. And we would have cussed that liberal, good for nothing pastor. A my by sme vyhnali toho liberálneho kazateľa. So coming back to 1865, Takže vrátime sa do roku 1865. there were some Adventists in these early days that were against political involvement for any reason. A boli nejakí adventisti v tomto období, ktorí boli proti politickému But the church politike. leadership was in Ale- favor of political involvement. ale cirkevné vedenie bolo súhlasilo s tou politickou, Especially when it came to the issue of prohibition. s tou politickou, že sa do toho ľudia do politiky So we're angažovali, going to jump forward 17 years. hlavne keď sa jednalo o prohibíciu. Takže posuniem sa dopredu o 17 rokov. It's 1882, Je rok 1882 and we're going to read another short sentence or a short passage from the Advent Review. a budem čítať ďalší krátku vetu alebo krátku pasáž od Ellen Whiteovej. So we're now in the year 1882, Takže teraz sme v roku 1882 and we all know who the conference president is. a všetci vieme, kto je ten konferenčný prezident. It's in my notes, so I know. V mojich poznámkach, takže ja viem. Butler. Butler. So Butler, is he good or bad? Takže Butler je dobrý alebo zlý? So he's going to write a nice, really balanced article in the review. Napíše taký dobre vyvážený článok v nejakých novinách And he's going to speak about the political question. a on bude hovoriť o nejakých politických otázkach. He said the following. Povedal následovné. We hope every Seventh-day Adventist, My dúfame, že každý adventista 7. dňa, this is the General Conference President, toto je prezident generálnej konferencie, he says everyone. a on hovorí, že každý. So what kind of vote is this? Takže aké voľby sú toto? Trivial or important? Nedôležité alebo dôležité? I don't know what they call it then, but in today's language, they call this a block vote, Adventist vote. A dneska sa to nazýva nejaké adventné voľby. Every Seventh-day Adventist in the state of Iowa, Každý one of the states in adventista America, 7. dňa v štáte Iowa, he says, we hope that you will all vote for this law. a my dúfame, že vy budete všetci voliť pre tento zákon. Prohibition law. Prohibičný zákon. And more than that, A ešte k tomu, can we say you can push the political agenda by pen and by voice? mohli by sme povedať, že pretlačiť ten politický hlas nejak perom alebo hlasom, alebo tú politickú agendu.
we can go to Ellen White passages that says you're forbidden to do that. In fact, that's what we read earlier. My môžeme ísť do pasáže Ellen Whiteovej a tam čítať, že to je zakázané toto robiť. To je to, čo sme čítali pred chvíľou. He says, persuade anyone you can to do the same. A on hovorí, presvedčte každého, koho môžete, aby urobil to isté. That sounds like door knocking to me. A to mi znie ako klopanie na dvere. When you knock people's doors Keď klopete niekomu na dvere and you say, vote for this person or party. a poviete, že hlasujte za túto osobu alebo stranu. So you're not going to knock on the door. You're not going to knock on the door and give them a Bible tract. Takže nebudete im klopať na dvere a nebudete im dávať nejaký biblický You're going to give them a political manifesto. nejaké články, ale budete im dávať politický This manifest. is 1882, I want you to remember. A chcem, aby ste pamätali, že toto je rok 1882. And the General Conference President is saying, go and do some political recruiting in the state of Iowa and get everyone to vote. A prezident generálnej konferencie hovorí, že aby spravili všetko preto, aby ľudia v ich okolí išli voliť. And we think we're progressive in 2022. A my si myslíme, že my sme progresívni v 2020. 22. Okay, we're going to jump forward a little bit more. Takže 9 years, I think. prejdeme dopredu trochu, 9 rokov. 1891. 1891. Again, another article from the review. Ďalší článok z review. We were living under an absolute monarchy. My sme žili pod absolútnou monarchiou. Let me rephrase that. If we were living under an absolute monarchy, there was the if. Ak by sme žili pod absolútnou monarchiou, all we could do would be to pray. jediné, čo by sme mohli, alebo všetko, čo by sme mohli spraviť, Don't je have any modliť sa, rights. pretože nemajú iné práva. But in this republic, Ale v tejto republike we have an instrument given with which we can second or add to our prayers. máme inštrument, ktorým môžeme pomáhať našim modlitbám. And that is the ballot. To sú tie volebné lístky. The ballot is the box where you put your vote in, or your vote really. Ale ten It's another lístok word for your voting slip. je to iné slovo pre ten volebný lístok. So, let's summarize. Takže In a zhrnieme to. monarchy, the only way your life will get better is if you pray. Že v monarchii je jediný spôsob, ako sa mať lepšie, je modliť sa. God kills the king, I guess. Aby Boh zabil kráľa, myslím. But in this republic, Ale v tejto republike you don't just have to pray. You've got another tool, nemusíte sa len modliť, máte aj ďalší nástroj, which is your right to vote, that piece of paper. čo je vaše právo voliť, ten kus papiera. Now, I want you to, this is not an inspired statement, Toto nie je inšpirovaný citát, but I want you to see how they connect prayer with the ballot. ale chcem, aby ste videli, ako oni spájajú tú modlitbu s tým It says volebným you can lístkom. second your prayer. That means add to your prayers. To znamená, že môžete pridať k tým modlitbám alebo pomáhať tým And modlitbám. I want to suggest, I think it's a fair reading, A ja by som chcel navrhnúť, že myslím, že to je férové čítanie, that you can put your prayers into action. You can action your prayers. že môžete vlastne uskutočniť tie vaše modlitby. Is prayer a religious duty? Je modlitba náboženská povinnosť? Therefore, if that's a religious duty and you second it, it means the ballot is also a religious duty. Preto, ak je to náboženská povinnosť, tak potom
ak môžete tým pomôcť tým volebným lístkom, tak potom aj volebný lístok This je is náboženská 91. povinnosť. Toto je 91. And the Ellen White comment we read in the previous study was 99. A v tom komentári od Ellen Whiteovej, ktorý sme čítali v predošlom štúdiu, je to 99. It's only 8 years after this. To je iba 8 rokov po tomto. Now, I'm not saying Ellen White has changed her mind in 8 years. A ja teraz nehovorím, že Ellen Whiteová zmenila svoj názor v týchto 8 rokoch. What I am saying is that you need to understand the context of anything and everything that you read. Čo hovorím je, že musíte rozumieť kontextu hoci čoho alebo všetkého, čo čítate. Okay, we want to jump back to 1859 now. A teraz by sme chceli sa vrátiť naspäť do roku 1850. So this is taken from the book Temperance, Toto je z knihy Striedmosť. page 256. 256 strana. So Ellen White isn't speaking, but her husband, James White, and Jane Andrew are speaking. So James White and Andrews are speaking. Takže Ellen Whiteová tu nehovorí, ale hovorí jej manžel James White a Andrews. And they give their voice, their approval for voting. A oni dávajú svoj hlas alebo svoje schválenie pre voľbu. And they're going to say that it's okay to vote for temperance men, temperance politicians. A oni hovoria, že je v poriadku voliť striedmeho muža alebo striedmeho politika. So the Spirit of Prophecy quote that we're going to read is her diary of that event. It's her diary notation, her diary note. Citát Ducha prorockého, ktorý budeme čítať, je z jej poznámok. Okay, they're at a meeting. Two leading Adventists are going to say it's okay to vote for temperance politicians. Takže je tu stretnutie a dvaja adventistickí lídri hovoria, že je OK voliť pre muža striedmosti alebo pre striedmeho politika. Quoting. Citát. Men of intemperance have been in the office today. Muž striedmosti bol v tom úrade dnes. And they were very flattering. A bolo to veľmi lichotivé. They were very flattering. Sure. Expressing their vyjadrujúc ich. In the quote, it uses the word approbation, but it means their approval, their admiration of Seventh-day Adventists. Nejaké schválenie alebo schválenie tých adventistov 7. dňa. Okay, so you've got these men of intemperance who are coming to the conference office and say, we think Adventists are great because you don't vote. Takže bol tu tento muž striedmosti, ktorý prišiel do tej kancelárii adventistov a povedal, že vy adventisti ste úžasní, pretože vy nevolíte. We think you've got an honorable position. Myslíme si, že máte takú úctihodnú pozíciu. And we hope and pray. A my dúfame a modlíme sa, that you stick to your principles. Aby ste sa držali svojich princípov. Just like the Quakers do. Tak ako to robia Quakery? The Quakers is a Protestant denomination. Quakery boli protestantská denominácia. And don't cast your vote. A nehlasujte. Alebo. So that's the statement. A takže to je vyhlásenie. And then, as we didn't read this, but we read about the context that James White and Andrew said it's okay to vote for men of temperance. A my sme povedali ten kontext, že
Andrews aj James White povedal, že je v poriadku voliť pre muža striedmosti. What's this telling us? Čo nám toto hovorí? If you have the bad politician, Ak máte zlého politika, you make them happy if you don't vote a because you're one less obstacle for them. spravíte ich šťastných, keď These nevolíte. people were so bold they came and thanked us. Ale títo ľudia boli takí odvážni, že oni prišli a ďakovali nám. Hoping Dúfajúc, that we would be as ignorant as the Quakers. že budeme takí ignorantskí ako kvakery. I don't mean to be rude to Quakers. A nechcem byť drzý alebo ku kvakerom. I think accurately interpreting the connotation of this statement. Ale ja len chcem, akože interpretujem tu tento citát. Okay, we're going to jump forward. Now it's 1873. Takže posunieme sa dopredu, teraz je 1873 rok. Ellen White speaking, Ellen Whiteová hovorí and she's speaking at a Methodist church a on hovorí k metodistickej cirkvi in the state of Oregon. v štáte Oregon. And she's speaking on the subject of temperance. A ona hovorí na tému striedmosti. She says, the attendance at the church was unusually good. A ona hovorí, že ten prístup tej cirkvi bol nezvyčajne dobrý. And I freely taught on my favorite subject. A často myslím na tú obľúbenú tému, which of course was temperance. čo samozrejme je striedmosť. So temperance had a broad meaning for Ellen White, Takže as it does for us. tá striedmosť má široký význam pre Ellen Whiteovú, ako má aj pre nás. But it's really dealing with alcohol use. Ale v skutočnosti, alebo naozaj sa zaoberá s tým použitím alkoholu. Both the usage and the selling of alcohol. Aj toho používateľa, aj toho, kto predáva alkohol. In 1873, she's at a Methodist church in Oregon. V roku 1873 ona je v tej metodistickej cirkvi v Oregone. She says there were a good amount of people. A ona hovorí, že tam boli dobrí ľudia. 4 years in the future, 1877. A 4 roky do budúcnosti 1877. Now she's in the state of Indiana. Teraz sa nachádza v štáte Indiana. And she's addressing a crowd of 8,000 people. A ona vlastne hovorí takému zhromaždeniu 8,000 ľudí. She and Wagner are going to speak on the subject of temperance. Ona a Wagner hovoria na tému striedmosti. So they speak about temperance and they go much further than other speakers. Takže oni hovoria o striedmosti a oni sa idú oveľa hlbšie ako iní. What would that mean? Iní, ktorí hovorili. Čo to znamená? This meeting of 8,000 people are not Adventists. To znamená, že toto stretnutie tých 8,000 ľudí nie sú adventisti. So this is the meeting to the general population. Takže toto je stretnutie všeobecnej populácie. And they talk about how the influence of alcohol begins in the home and moves out to society. A oni hovoria o tom, ako ten vplyv alkoholu začína doma a ako ovplyvňuje spoločnosť. What does that sound like? A ako toto znie? The personal is political. Osobné je politické. So just this little story Takže tento malý príbeh indicates that Ellen White strongly influenced not only Adventist thinking, but also the larger community. indikuje, že Ellen Whiteová má vplyv nielen na adventnú komunitu, ale aj na širšiu komunitu. 1880. 1880. In the book Temperance, V knihe Striedmosť,
page 254. Strana 254. Intemperate men should not, by vote of the people, be placed in positions of trust. Nestriedmy muž by nemal hlasmi ľudí byť do pozície, získať pozíciu dôvery. So what is the issue? Takže aký je ten problém? Those who promote alcohol and those who do not promote alcohol. Tí, ktorí propagujú alkohol a tí, ktorí nepropagujú alkohol. If you promote alcohol, you should not be voted into a position of political authority. Ak propagujete alkohol, tak nemali by ste byť zvolení do tej pozície autority. And they're both Sabbath keepers. A oni sú obaja tí zachovávači Sunday keepers. nedele. They're both Sabbath breakers. A oni sú porušovatelia obidvaja soboty. So lesson after lesson, we can see how we should be approaching the political subject. Takže my vidíme, že ako by sme mali pristupovať k tým politickým témam. So I received a question. Takže ja som prijal otázku. If I can find it. By som to, ak to nájdem. Okay, so this is dealing with Okay, I can't find the exact question. Takže nemôžem nájsť teraz presne tú otázku. But this is dealing with a current issue. Ale jedná sa to o... Just trying to remember who sent me the message. That's why I couldn't find it. Jedná sa to o... Give me a moment. Ten prebiehajúci problém. So this is about an election in Brazil. Takže toto sa týka volieb v Brazílii. From what I understand, they're going to have elections sometime this year, I think towards the end of the year. Myslím, že by tam mali byť voľby na konci tohto roku. And you have two people. Máte dvoch ľudí. Bolsonaro and Lula. A Lula. So you've all heard of the former, but you may not have heard of the latter. Možno ste počuli o tom prvom, ale nie o tom druhom. And what's the problem? A aký je problém? They're both corrupt. Oni sú obaja skorumpovaní. They're both Sunday keepers. Oni sú obaja zachovávači nedele. That's not the corruption, that's the analogy. A to nie je tá korupcia, ale analogia. So the person says they don't know who to vote for. Takže tá osoba hovorí, že ona nevie, You vote for Lula, left wing, koho voliť. completely corrupt. Ak by volil Lula, tak on je úplne skorumpovaný. So what's the inference? Takže aký je záver? They're both as bad as each other. Takže oni sú obaja zlí. So I have to put my hand up and keep away from this and wash my hands of the mess. Can't be involved. Takže ja si musím od tohto umyť ruky a nemôžem byť účastný tohto. So what do I do? Takže čo urobím? Can we see how easy this is now? Vidíte, aké je toto ľahké teraz? After you resolve the issue of whether you can or cannot vote, potom ako vyriešite ten problém, že či môžete alebo nemôžete voliť, scratching the surface on this, there's evidence upon evidence to show tak je dôkaz, that you can vote and you must vote. Je dôkaz za dôkazom, kedy vidíte, že sú dva druhy volieb, kedy môžete voliť a kedy musíte voliť. Sú to dva problémy. Odlišné. So once we've dealt with that, takže keď sme toto vyriešili, let you into a secret. Tak chcel by som vás povedať tajomstvo. Každý politik is a Sunday keeper. Je zachovávač nedele. Not really. But they're all corrupt.
neskutočnosti, ale oni sú They will všetci all skorumpovaní. line their pockets, promote their friends and relatives, Oni si všetci naplnia vrecká a budú propagovať tých svojich známych a the príbuzných. poorer the country, the more the corruption. Čím chudobnejšia je krajina, tým väčšia je korupcia. But if you're not in the dictatorship Ale ak nie ste v tom diktátorstve and you're in a democracy a ste v demokracii and you're faced with a situation between Bolsonaro and Lula, a máte si vybrať medzi Bolsonárom a why are you Lulom, looking at how much money they steal? prečo sa pozeráte na to, koľko peňazí oni ukradnú? That's not what we should be looking at. To nie je niečo, na čo by sme sa mali pozerať. We have the lesson of 1865. Máme tu lekciu 1865. You roku. can't vote for the Confederates Nemôžete voliť konfederáciu or the people that promote alcohol. alebo ľudí, ktorí propagujú alkohol. That doesn't mean you're not supposed to vote Ale to neznamená, že by ste nemali for a voliť Sunday keeper. za toho, kto zachováva With nedeľu. all the risks that entails. So všetkým tým rizikom, ktoré to prináša. So I hope that the person who asked the question Takže dúfam, že osoba, ktorá sa spýtala túto otázku, now has the tools to be able to know what they should do. má teraz nástroje na to, aby bol schopný vedieť, čo by mal. I'm not telling the Brazilian members that they have to vote. Ja teraz nehovorím tým členom brazílskym členom, že musia voliť, But we did read, ale my sme čítali, just want to pick up the phrase, chcel by som, that there are some votes that are highly proper. my sme čítali, že sú voľby, ktoré sú vysoko And why prospešné. would a person not vote for Bolsonaro in the movement? A prečo by človek nevolil Bolsonára v tomto hnutí? We'll go with the spitting image of Trump. Poviem, že on je taký obraz Trumpa. But he is a man that is 100% opposed to radical feminism. A on je človek, ktorý je 100% proti radikálnemu feminizmu. And that's the lens by which we in the movement should be looking at this election. A to je taká tá šošovka, cez ktorú by sme sa mali na toto pozerať, na tieto voľby v tomto hnutí. Who opposes and who stands Kto je proti a kto stojí for or against the message of the hour. za alebo proti našej pozícii. Now, I haven't looked at the politics of Lula, A ja som sa nepozrel na tú politiku but my toho guess Lulu, is it's diametrically opposed to Bolsonaro's. ale ja tipujem, že je to diametrálne odlišné od toho. What are we supposed to do about their Bolsonaroho. corruption? Čo oni by mali robiť s tou korupciou? Okay, what we don't do is turn a blind eye or ignore it. Takže to, čo nerobíme sa slepými a neignorujeme to. Because we have to remember the question. Pretože musíme si pamätať na tú What's otázku. the hot topic in the world today? Aká je téma vo svete dnes? The issue of abortion rights. Tá téma práv If you're going potratov. to start saying, turn a blind eye Ak budete hovoriť, že robíme sa slepými on one issue, ohľadne jednej témy, you end up having to use the same methodology on another one. skončíte tak, že budete používať túto rovnakú metodológiu na inú tému. And if it's not wrong to, at a minimum, you'll look silly.
Ak to nie je nesprávne, tak minimálne to vyzerá hlúpo. So it's not so much to ignore their criminality, Takže nielen, že teda ignorujeme tú kriminalitu, it's to understand what the pressing issues of the moment of the dispensation is. ale je to o tom, aké sú tie aktuálne témy. Aké Jesus sú tie says, aktuálne the témy. poor you will have always. Ježiš hovorí, že budete mať vždy chudobných medzi sebou. I'm going to use poetic license. A použijem takú poéziu. Why? Why will you always have the poor? Prečo by sme vždy mali mať Because of chudobných? corruption. Kvôli korupcii. The rich get richer and the poor get poorer, and it's always been that way, and it will always be that way. Bohatí budú bohatší, chudobní budú chudobnejší a vždycky to tak bolo a vždy to tak bude. That's why the Adventist Church will teach you. To je dôvod, prečo adventná cirkev vás bude učiť. If the pastor's stealing your money, you carry on paying. Ak kazateľ kradne vaše peniaze, tak pokračujte v platení. The tithe and offerings that you give is not for the pastor, it's because God requires it. Lebo tie desiatky dary nie sú pre kazateľa, ale je to preto, lebo Boh to vyžaduje. Ak sa pozriete na korupciu, look in the mirror. Pozrite sa do zrkadla. And don't have relationships with anybody. A nemajte s nikým vzťahy. The whole world, each of us is corrupt. Lebo celý svet a každý z nás je skorumpovaný. It's just degrees. Sú to len určité stupne. And power corrupts, and absolute power corrupts absolutely. A absolútna moc je skorumpovaná absolútne. So we need to use a methodology to understand what to pay attention to. Takže my musíme používať metodológiu, že čomu venujeme pozornosť. And this will apply to all your analysis. A toto sa týka všetkým tým analýzam. If you're in a situation where you need to vote, ak ste v tej situácii, že máte ísť voliť, do you vote for a nationalist person, politician? We'll use an ugly word, or a globalist politician. Which one would you vote for? Za nacionalistického politika alebo globalistického politika, ktorého by ste si zvolili. And the globalist is the rich, young elitist. A tento globalista je mladý, bohatý elitár. Who do you vote for? Koho by ste volili? The subject isn't that difficult when you realize what the issues are. Tá téma nie je taká náročná, keď si rozpoznáte, že aké sú tie problémy. So, unfortunately, we've run out of time. Žiaľ, už nám vypršal čas. I want to summarize what we have spoken about. A chcem zhrnúť to, o čom sme hovorili doposiaľ. We now have a duty to understand our role in the fulfillment of prophecy. My máme teraz povinnosť rozumieť našej úlohe v proroctve času konca. This began in 2014. Toto začalo v 2014. Under the leadership of Elder Tess. Pod vedením staršej Tess. And once we begin to understand that we are shapers of prophecy, a keď sme začali chápať, že my sme tí, ktorí tvarujú to proroctvo, we have to consider our role in this world. Tak musíme tiež zvážiť našu úlohu v tomto svete. One of the issues that we then need to discuss or tackle, jeden z problémov, o ktorom musíme hovoriť, alebo ktorý musíme riešiť, is the right to vote. Je právo voliť. Something that this movement has really been opposed to. Je to niečo, proti čomu bolo toto hnutie. And when you look at
inspiration, it shows you we should not vote. It's wrong to. A keď sa pozriete na inšpiráciu, tak tam sa dozviete, že by sme nemali voliť, že je to nesprávne. Without looking carefully, you would think that's the entirety of the position. A ak sa nebudete na to pozerať opatrne, tak budete si myslieť, že je to taká celistvosť tej But then we pozície. see, particularly for important subjects, that we have a requirement to be politically active. Ale potom vidíme, že z takých dôležitých tém, že je dôležité, aby sme boli politicky aktívni. And the person who said not to vote will be the same person who will tell us to vote. A osoba, ktorá nám hovorí, aby sme nevolili, bude tá istá, ktorá hovorí, aby sme volili. To je Ellen Whiteová. So when you decide to vote, takže keď sa rozhodnete voliť, they're all Sunday keepers, they're all criminals. Oni sú všetci zachovávači nedele, všetci sú to kriminálnici. So how do you decide who to choose? Takže ako si vyberiete, koho zvoliť? You look around at the political issues of your time. Pozrite sa okolo seba na tie politické problémy v tej vašej dobe. We'll call it the present truth. A nazveme to prítomná pravda. And you decide who is for the present truth and who is against the present truth. A rozhodnete sa, že kto je za prítomnú pravdu a kto je proti prítomnej pravde. And you vote in good conscience accordingly. A budete voliť podľa dobrého svedomia, podľa toho. There are some votes that are optional. Ale sú nejaké voľby, ktoré sú And there are some votes nepovinné. that are necessary. A sú nejaké voľby, ktoré sú It's not my nevyhnutné. place to say which is which at this juncture. A teraz nepoviem, že ktoré sú ktoré, Because it depends on a person's situation. pretože to závisí od situácie každej osoby. But as an example, Ale ako príklad, people are already beginning to say, the Democrats have already openly stated, ľudia už začali hovoriť, tí demokrati začali otvorene vyhlasovať alebo hovoriť, the midterm elections this year že tie voľby, ktoré budú v Amerike tento rok, tie, is a vote for pro-choice. sú to voľby za pro-choice. If za they're staking výber. out their manifesto Takže oni tam dávajú ten manifest. and they're saying, we keep Sunday too, and we A love it. oni hovoria tiež, že my zachovávame tiež nedeľu a milujeme ju. If you vote for us, we might implement the Sunday law in the future. Who Ak budete voliť za nás, tak my tiež môžeme implementovať v budúcnosti That nedeľný is zákon. not our concern. Ale to nie je to, čo nás teraz nepokojuje. Our concern is, at this election, is it an important enough issue that we must vote? A to, čo nás nepokojuje, je, že sú tu tie problémy, kvôli ktorým máme ísť voliť. How do we know? Ako vieme? Because you look at what the arguments are, the issues. Pretože sa pozriete, že aké sú tie ich argumenty alebo tie problémy. And if they relate to the present truth message, A ak oni sú v súvislosti s tou prítomnou pravdou, s tým posolstvom, tak ja by som povedal, že mali by sme ich voliť. and we all know what you should be voting, which side you should be voting for. A vy všetci viete, že ktorú stranu by ste mali voliť. Because our present truth message is the message of radical feminism. Pretože naše posolstvo prítomnej pravdy je posolstvo radikálneho Way feminizmu. over time. Takže my sme už vyčerpali čas. Our next presentation, whenever that would be, A naša ďalšia prezentácia, we may kedykoľvek continue bude, this subject or tak budeme pokračovať something v new tejto might téme. happen in the world. Who Možno can niečo- tell at this rate? Možno niečo nové sa stane vo svete, kto vie. I hope I've inspired you to desire to go back to inspiration and see what is written. Dúfam, že som vás inšpiroval, aby ste sa
vrátili k inšpirácii a videli, že čo je tam napísané. With a new pair of glasses, things become really clear. A s tými novými okuliarmi tie veci sa stanú naozaj jasné. Let's pray. Pomodlíme sa. Lord God, we Pane thank you. Bože, ďakujeme Ti. I thank you Ďakujem Ti for the great privilege of being in this movement, za veľké privilegium, že môžem byť v tomto hnutí. for the care and attention that you have shown me, Za starostlivosť a ochranu, step by step, ktorú si mi you've taken me preukázal. from childhood to adulthood, Krok za krokom ma berieš z toho detstva do dospelosti. from naivety to maturity, Z naivity k zrelosti. as an adult. I want to think correctly. A ako dospelý ja chcem uvažovať správne. This is the time that we ought to be teachers, Toto je čas, kedy my všetci by sme mali byť učiteľmi. but we seem to be stuck in a Laodicean condition. Ale vyzerá to, že sme zaseknutí v laodicejskom And you're stave. having to send teachers to teach us. A ty si poslal učiteľov na to, aby nás vyučovali. Help us to awake to the reality of our condition, Pomôž nám sa prebudiť do tej reality toho nášho stavu. to understand our work and take it up. Aby sme rozumeli našej práci a aby sme začali We robiť. pray that you will bless us and have mercy upon us. Modlím sa, aby si nám požehnal a aby si mal milosť nad nami. In Jesus' name, V amen. mene Ježiša. Amen.